Vážení diváci, vážení poslucháči, vítame vás u ďalšej epizódy podcastu Mladí a ľaví. Moje meno je Tobiáš Longaver a po mojej pravici, tak ako vždy, sedí Jakub Šlášťan. Kubo, ahoj. Zdravím. A naše dnešné pozvanie prijal vedúci úradu vlády Slovenskej republiky Juraj Gedra. Ďakujem, Pán vedúci, ďakujeme, že si za prišiel a tešíme sa na rozhovor. Díky. Ešte predtým, než začneme, nenahnevajte sa na mňa, len chcel by som pozdraviť diváka z Helpy, ktorý ma minule spoznal. Držím mu palce na jeho štúdium v medzinárodných vzťahoch a chcem sa poďakovať všetkým vám, ktorí nás podporujete. Bez vašej podpory by sme to robiť nemohli. Takže toto máme za sebou, ideme na vec? No pravda, poďme. Ja mám ešte krátky doplnok k informácii, že vás mladí ľudia sledujú, pretože v Petržalke niekedy chodím na workoutové ihrisko a som tam stretol dvoch mladých chalanov, ktorí mi povedali, hneď mali pustený akorát podcast so Zuzkou Plevikovou, že no tak sa nejakým spôsobom akože prihlásili, reagovali na mňa a hovorí, že oni sú akože poslucháči verní, takže máte fanúšikov aj v Petržalke. Tak potom sme mimoriadne radi, tak aj tých pozdravujeme. Toto veľmi rád počujem, že akože naša snaha padá na úrodnú pôdu. A ja si napríklad veľmi vážim, že aj strana nám poskytuje čoraz zaujímavejších hostí do podcastu. Takže verím tomu, že tento podcast má budúcnosť. A Zaklopal, hej? Hej. Vždy hovorím, robota sa vypláca. Dobro, a môžeme teoreticky prejsť k veci, akože dneska budeme rozoberať veľmi kontroverzný zákon o mimovládnych organizáciách. Možno aj pre poslucháčov, aby boli viacej v obraze. Predložil ho pán poslanec Lučanský. Ale potom akože boli poslanci za Smer zapojení. Teda bol si tam zapojený aj ty. A teraz ma oprav, ak poviem, že to troška mi to prišlo, že neštandardné, že vedúci úradu vlády je takto nejako zapojený do legislatívneho procesu. Nie je to neštandardné. Úrad vlády štandardne má svoje agendy, ku ktorým sa vyjadruje, ku ktorým pripravuje zákony. A jedna z veľkých agend je aj transparentnosť na úrade vlády, pretože my máme samostatné oddelenie, či hovoríme o strategickej komunikácii alebo prevencii korupcie, ktoré smerujú a sa venujú vôbec oblasti aj komunikácie s európskymi inštitúciami. A ten mimovládny sektor je prirodzene niečo, k čomu my sme mali záujem sa pripojiť, vyjadriť, angažovať ako politici Smeru, pretože sme tieto veci komunikovali aj pred voľbami. Vidíme tam veľkú šedú zónu slovenskej demokracie. A keď sme videli teda, že Adam Lučanský do toho, jak sa povie, zahúčal do celej tejto problematiky, tak sme využili tú príležitosť a vstúpili do toho celého procesu prípravy. Využili tie vzťahy, odborné zázemie úradu vlády, vzťahy, či hovoríme o ministerstve financií, finančná správa, ale aj ministerstvo vnútra na začiatku bolo prizvané. Takže urobili sme tomu, dá sa povedať, taký odborný background, aby tá legislatíva bola kvalitná, bola úspešná a bola hlavne efektívna s cieľom, ktorý sme si nastavili, a to je stransparentnenie toho tretieho sektoru, ktorý my sme identifikovali ako najväčšou prekážkou tomu, aby sme vedeli, kto nám to tu v odzovkách vyrába demokraciu na objednávku z opozičných politických hlavíc. Z opozície sa ozýva, že toto je ruský zákon, podrývanie demokracie. Ako, by the way, ja s týmto absolútne nesúhlasím, pretože napríklad pred voľbami 2023 sme mohli pekne vidieť, ako nezávislé médiá sa zapojili do kampane Chcem tu zostať, ktorá komunikovala témy, ktoré sú jasne proopozičné. Konkrétne, že vyslovene kampaň na objednávku jedného politického subjektu. Takže je to ruský zákon? Predtým, ako ti odpoviem na otázku, by som rád aj reagoval, pretože máme za sebou vlastne sviatok 1. mája a včera mal aj, myslím, politická strana, náš koaličný partner Hlas, tlačovú konferenciu, kde Matúš Šutaj Eštok ako minister vnútra povedal, že to je úprava mimovládneho sektora, je nejaká zástupná téma, ktorá nie je dôležitá pre demokraciu. Zásadným spôsobom s ním nesúhlasím a vysvetlím prečo. To, že ideme stransparentniť mimovládny sektor, nie je len nejaká zletná téma, ktorá nemá svoj zmysel, svoj cieľ. My dnes na Slovensku musíme konsolidovať v obrovských číslach, v miliardách, a už to všetci tu hovoríme dookola, a zopakujem to aj ja, že 24 miliard sa stratilo za 3 roky a my nevieme, kde sú, kam sa pominuli, a čakáme na odpoveď z orgánov činných v trestnom konaní, ako sa s touto témou vysporiadajú. Ale zároveň úprava tohto tretieho sektoru je istým spôsobom prevencia. Prevencia ochrany demokracie, prevencia
ochrany férovosti politickej súťaže, pretože aj tretí sektor je zodpovedný za to, že tu vznikla vláda Igora Matoviča, Hegera a následne Odora, ktorí robili všetko preto od 2018 roku, kedy sa stalo to nešťastie novinárovi Kuciakovi a jeho priateľke, aby došlo k výmene vlády a následne v takej nekvalite, ako bola zložená, spôsobila všetky tie devastačné výsledky, čo sa týka ekonomiky a všetkých ostatných spektier fungovania Slovenskej republiky. Takže nesúhlasím s tým, že úprava tretieho sektoru a stransparentnenie jeho pôsobenia v slovenskom právnom priestore je nejaká zástupná téma. Je to prevencia, aby v nasledujúcich parlamentných voľbách vyhrala politická súťaž, férová politická súťaž politických strán, ktoré na to majú, ktoré sú na to pripravené a ktoré nedostanú zase Slovensko do nejakej pasce a šlamastiky v takej miere, že dnes tu musíme príjmať aj neslávnu daň, ako je transakčná daň, len preto, aby sme nejako dali dokopy verejné financie a zabezpečili chod štátu, pretože to, čo bolo za 3 roky, tu vidíme, aké vážne sú vlastne parlamentné voľby, že len raz sa ten národ pomýli a aké dôsledky z toho vlastne nesieme všetci. Takže kľúčová vec tak, aby nám nevznikla nová vláda, ktorá bude velebená tretím sektorom, velebená vybranou časťou médií a potom zistíme vlastne, že čo sme naozaj vybrali. A teda k tomu ruskému zákonu? Pardon, áno, ruský zákon. No, keď prišli s tým označením tretí sektor a niektoré médiá sa samozrejme toho veľmi radi chytili, tak my sme na seba pozerali aj s Erikom Kaliňákom, aj s Ríšom Glukom, aj s Adamom Lučanským, že preboha, že kde na to došli. Pretože tá veľká novela, ktorú sme my predložili ešte v decembri minulého roku, spočívala vlastne v prekopaní celého zákona na európske rámce, európske pravidlá, európske parametre a aj európske inštitúty. Lobbying, ktorý sme vlastne priniesli, to je z dielne Európskej rady a Európskej komisie, dokonca v správe o právnom štáte Európska komisia sa nás dopytovala, čo s lobbyingom, kedy ho zavedete, kedy ho predložíte, kedy ho nejakým spôsobom presadíte v Národnej rade. Takže je absurdné tvrdiť o tomto zákone, že je ruský, pretože je absolútne európsky. A v tom do veľkej miery vlastne ten mimovládny sektor bol paralizovaný, pretože nemohli vecne napádať túto legislatívnu úpravu, tak ju sa rozhodli napadnúť absolútnym klamstvom. Ja si myslím, že to označenie do veľkej miery potvrdzuje aroganciu a aj silu a mediálny vplyv tretieho sektoru, že zakričia totálnu hlúposť a klamstvo a tie médiá to hrajú. Napriek tomu, že vedia, že je to úplný nonsens. My sme niekoľkokrát na našich tlačových konferenciách, ktoré nám boli vyčítané aj v rámci vládnej koalície, naliehali na novinárov, prečo nejdete za nadáciu otvorenej spoločnosti, Transparency International a spýtali sa ich priamo, že kde ste došli? Povedzte nám jeden vecný argument, na základe čoho tvrdíte, že je to ruský zákon. Potom sa z toho nejako vysomarili tým, že našli nejaké jedno video Andreja Danka, že bol na návšteve v Rusku a hovoril, že bavil sa tam aj o tom. Ten zákon nie je ani ruský, nie ani americký, nie ani izraelský. Je čisto slovenský, inšpirovaný, komunikovaný, kreovaný v rámci vlastne tých európskych pravidiel. Takže aj práve preto nemohli dostať akúkoľvek podporu z európskeho právneho priestoru, pretože my sme narábali so všetkými odporúčaniami, ktoré prišli z Rady Európy alebo z Európskej komisie. Takže toto označenie ruský je veľmi, neviem, či môžem povedať účinný, ale jednoducho oni to stále používajú, to označenie, že proste šikovný marketingový ťah z ich strany, pretože všetko, čo dneska akože je považované za zle zo strany opozície, tak je označované za ruské. Nekričia už na tých námestiach, že vlastne americký zákon, lebo tak v Amerike majú takisto nejaký zákon, ktorý reguluje lobbying mimovládnych organizácií, zákon FARA. Čiže to beriem všetko toto akože iba nejaký marketingový ťah zo strany mimovládneho sektora alebo opozície. Oni to aj kričia na tých pochodoch, čo majú. Poriadku. Lenže nesúhlasím v tom, že médiá ich mali konfrontovať. Pretože ak niekto robí protesty a zavádza tú verejnosť totálnym a čirým klamstvom, tak médiá by tu mali byť ako strážcovia demokracie na to, že zoberú tie svoje kamery a mikrofóny a idú za tými predstaviteľmi tých protestov a ich konfrontovať, že prečo klamete verejnosť, že vládna koalícia tu ide príjmať nejaký ruský zákon, keď to ruský zákon nie je.
Ale tie médiá, aj keď som ich na tlačovej konferencii konfrontoval, sa tvária, ako keby sa ich tá otázka netýka. Čiže tá tendenčnosť a zaujatosť tých médií dnes je enormná. A ja si myslím, že aj pri tejto téme, keď už ich nebránili, tak boli ticho a nevnášali do toho nejakú osvetu. Pretože zorganizovať protest občanov Slovenskej republiky proti transparentnosti tretieho sektora, aby sme videli, odkiaľ kam, na čo idú európske verejné peniaze, mi príde absolútne, že svetová rarita. A ja si myslím, že tak, ako sme sa snažili dôsledne tieto veci komunikovať a vysvetľovať verejnosti, tak do veľkej miery si dovolím tvrdiť, že sme boli úspešní, pretože ten posledný protest bol fiaskom. Vlastne už ani nepočítali, že koľko ľudí tam prišlo a snažili sa teda naliehať. Treba povedať aj poslucháčom a divákom, že momentálne je to v rukách Petra Pellegriniho, že či ten zákon podpíše. Z jeho vyjadrení doterajších mám pocit, že rozumie zámeru tejto legislatívy. Zreflektované boli vlastne aj nejaké požiadavky zo strany Hlas. Musím sa vyjadriť aj k tomu lobingu, ktorý bol vypustený. Ja doteraz nepoznám argumenty, pre ktoré Hlas mal problémy s vypustením lobingu. Oni sa to snažili komunikačne argumentovať tak, že prídu s generálnym zákonom, originálnym zákonom k úprave lobingu, čo som veľmi zvedavý, pretože kde máme otvorené komunikácie na úrade vlády s európskymi krajinami, tak nám všetci povedia, ak prídete s generálnym zákonom, budete sa s tým trápiť ako my a nikdy nič nepríjmete. V Čechách je to dokonca ako milník čerpania plánu obnovy a majú s tým obrovské problémy, pretože tam dávajú toľko výnimiek, až to je trošku také komické a stala sa z toho trochu paródia. My sme chceli využiť inštitút lobbingu ako priame alebo nepriameho vplývania na legislatívny proces a vôbec rozhodovanie v štáte pri mimovládnych organizáciách práve pretože sú najvypuklejším ovplyvňovačom politickej situácie na Slovensku. Najextrémnejšie, najhlučnejšie sa snažia ovplyvňovať rozhodnutia verejných funkcionárov v krajine a využívajú a majú obrovský mediálny vplyv. Nemôžem povedať úplne otvorene, ale veľa ľudí, ktorí pôsobí aj v súčasnej vládnej koalícii, má veľký rešpekt urobiť niečo proti tretiemu sektoru. Povedať im nie, nedať im peniaze. Povedať, že no myslím si, že zdroje, ktoré vám išli doteraz za posledné roky, a to sa bavíme fakt, že v desiatkách až stovkách miliónov eur, potrebujeme presmerovať niekam, kde tie peniaze chýbajú. Teraz v stredu sme mali v Malej Lehote výjazdové rokovanie vlády a tam sa rozpúšťa v podstate 1,5 až 2 milióny eur pre regionálne veci priamo akože z rozpočtovej kapitoly Ministerstva financií a prispievame aj rôznym občianskym združeniam, ktoré pôsobia v tom regióne. Tí ľudia peniaze od štátu veľakrát ani nevideli. A my im prispievame v sumách 5, 10, 15 tisíc eur na nejaké miestne aktivity, či hovoríme v športe, kultúre, sociálnych veciach, bežných veciach v obciach a dedinách a sú absolútne nadšení. A potom ja sa prídem, alebo teda sme tu konfrontovaní a vlastne to uznesenie vlády, ktoré sme následne prijali, bolo odpoveďou aj na tú podporu z dotačnej schémy, keď ste to zachytili, ten sapling, ktorý bol podporený z ministerstva školstva, na pochod LGBT v Košiciach, myslím, že to bolo 170 alebo 190 tisíc eur, tak mne sa zatočí hlava a potom sa pýtam, tak na toto peniaze máme a na bežné veci, ktoré reálne ľuďom skvalitňujú život v regiónoch, peniaze hľadáme s ťažkou biedou. Čiže trošku upraviť to kormidlo smerovania tých peňazí do tretieho sektoru. Úplne ja s tým súhlasím a ten tretí sektor má svoj význam, má svoju úlohu a je dôležitý, ale na veci, ktoré majú zmysel a sú nejakou pridanou hodnotou pre spoločnosť. To je celé. Týchto 190 000 eur to išlo na jeden pochod? Áno. A na čo takému pochodu 190 000 eur? No, ozvučenie, jednodňová diskotéka. No. Takže akože to sú veci, ktorými ja mám aj principiálny hodnotový problém. Viem si predstaviť aj efektívnejšie minúť peniaze. Tak ako za jeden deň pustiť 190 litrov, to mi príde ako troška... No. To sú tie mechanizmy, ktoré my pôjdeme aj ďalej, čo sa týka legislatívnych úprav, ale to si ešte nechám, jak sa hovorí, v šuflíku, pretože robíme si na to všetku prípravu, aby keď s tým prídeme, tak to malo náležitú aj mediálnu pozornosť. Že sa tu takýmto spôsobom vytvárali nejaké finančné vankúše. No, že keď príde tá správna chvíľa, tak tie občianske združenia, ktoré sú nejako hodnotovo vybavené,
nastúpili na tie námestia a išli, protestovali, nadávali na vládu tak, ako sme to videli. Keď sme urobili na to adekvátnu politickú, ale aj bezpečnostnú reakciu cez tú správu z SIS pre vládnych predstaviteľov, tak sa zrazu z politických protestov sa stali občianske protesty a videli sme, ako to išlo vlastne všetko do úzadia. Takže veľakrát naša odpoveď je intenzívna komunikácia s verejnosťou, informovanie verejnosti a v takom prípade oni veľakrát nemajú argumenty a preto sa začnú sťahovať. Ale to som trošku odbočil, čiže aby som povedal ešte raz, nie pochody, ale reálne veci, ktoré skvalitňujú ľuďom v regiónoch život. Toto je naša odpoveď, kam patria peniaze pre tretí sektor. No, s tým sa dá iba súhlasiť. Ale možno, ja by som to vrátil troška celé na začiatok a aby možno aj divákom bolo jasnejšie, že teda o čom sa tu bavíme. Tak teda zákon, ktorý momentálne čaká na podpis prezidenta, spočíva v čom? Fakt, že keď by si to vedel tak nejak jednoducho vysvetliť. Sú to v podstate dve veľké časti. Jedna časť je výkaz transparentnosti. To znamená, že občianske združenie, ktoré má príjmy alebo obrat, príjmy a výdaje viac ako 35 000 eur, bude vykazovať výkaz transparentnosti a teda odkiaľ a na čo finančné prostriedky, ktoré cez dané združenie, mimovládnu organizáciu prejdú, sú použité. Tak, aby sme my ako verejnosť si vedeli skontrolovať ich vnútorný život a nakladanie s týmito finančnými prostriedkami. A potom druhá časť je uplatnenie alebo urobenie z mimovládnych organizácií, ktoré čerpajú slovenské štátne prostriedky aj európske prostriedky, zákonu 211 o slobodnom prístupe k informáciám, kde my sa dnes budeme vedieť, ak to pán prezident podpíše, opýtať, ak niekto zostane nejaký grant alebo nejakú dotáciu, vieme sa ho priamo opýtať, prosím ťa, na čo si tieto peniaze použil, kam išli, koľko šlo na mzdy, koľko šlo na technické zabezpečenie, koľko šlo, ja neviem, na kúpu auta alebo čohokoľvek. Pretože v treťom sektore len z 2% daní ročne končí viac ako 100 miliónov eur a ďalších desiatky miliónov eur k ním idú z európskych zdrojov. A my dnes nevieme, na čo tie peniaze sú používané. Štátny aparát to nie je schopný celé ukontrolovať a preto do toho zapájame vlastne aj verejnosť a všetkých aktivistov, ktorí sa zaujímajú o to, kde končia verejné peniaze. A aj nás to samozrejme zaujíma, pretože zase sa budeme blížiť k voľbám, zase sa tu budú robiť nejaké kampane, zvolávať ľudí na námestia alebo robiť nejaké billboardové kampane, nejaké antikampane. Tak v takom prípade už budeme mať možnosť si pozrieť históriu týchto spoločností, týchto združení, pozrieť, odkiaľ k nim prichádzali peniaze, pretože napríklad v Maďarsku je s tým obrovská skúsenosť, kde z USAID prichádzali do združení v Maďarsku obrovské peniaze, obzvlášť v roku pred parlamentnými voľbami, tak aby nasledujúci rok vedeli zásadným spôsobom ovplyvňovať verejnú mienku v krajine a tak vplývať aj na výsledok parlamentných volieb. Tomu chceme my predísť. Preto nesúhlasím s ministrom vnútra, že zákon o mimovládnych organizáciách je zástupný, je absolútne dôležitý pre výslednú kvalitu v parlamentných voľbách nasledujúcich, ktoré nás čakajú v podstate o 3 roky, ak nebudú nejaké iné. A čo sa týka tohto zákona, tak tam sa nebojíme nejakých právnych krokov zo strany Európskej únie, lebo ja som čítal listy verejného ochrancu práv a on tam dosilno argumentoval tým, že tvrdeniami Európskeho súdneho dvora podľa neho transparentnosť alebo dôvod transparentnosti nie je dostatočný na to, aby sa zasahovalo do údajov alebo osobných, teda práv na súkromie týchto darcov, ktorí Myslíš zverejňovanie tých darcov, ktorí budú prispievať na chody občianskych združení? Nech dajú návrh na ústavný súd. A my sa o to pobijeme, preto myslíme si, neviem, či ste zachytili napríklad Petra Pellegriniho, tu pranierovali za to, že všetci jeho darcovia alebo prispievateľia na jeho politickú kampaň boli zverejnení v sumách, aj vlastne viete úplne identifikovať tú fyzickú osobu. Čiže ja si myslím, že malo by to byť férové a nech je ten meter rovnaký. Ak tu zverejňujeme a sa niekto zapája do politickej súťaže, tak ak títo sa zapájajú do politickej súťaže, tak prečo by sme nemali vedieť, kto im prispieva? Ja si myslím, ak niekto prispieva na dobrú vec, poviem taký príjemný príklad, že na dedinách sa v kostole čítajú mená, kto prispel na oltár alebo na opravu chodníka alebo cintorína.
Tí ľudia sa tým chcú popíšiť, že prispeli na dobrú vec. Takže ak niekto prispieva na dobrú vec, nevidím v tom problém, aby sa k tomu prihlásil. Otázka je, či to je dobrá vec, alebo to je iná vec a rieši iné záujmy. V takom prípade si myslím, že tí ľudia by nemali byť chránení, pretože nehovoríme nič špeciálne, ak sa zverejní to, že prispievajú na chod nejakého občianskeho združenia v nejakej výške a sú tí ľudia identifikovaní. Podľa mňa transparentné, ak vedia preukázať pôvod tých peňazí, nemôže s tým byť problém. Každý, kto prispieje, hoci akú sumu, bude takto zverejňovaný? Myslím si, že tá suma bola nastavená od výšky 5 000 eur a nebudú zverejňované príspevky na pomoc zdravotne znevýhodneným ľuďom, pretože tých držíme, vlastne tých chránia pred tou transparentnosťou. Snažili sme sa robiť všetko preto, aby ten zákon sa nedotkol tých, ktorí robia reálne akože skutočne tú vec, na ktorú boli založení, a aby sa týkal tých, ktorí sa hlavne politicky angažujú. A ja si myslím, že toto je aj na občanoch, aby zvážili teda, že či je to skutočne tak dramatický, drakonický zákon, lebo pokiaľ niekto už dá 5 000 eur na nejakú neziskovku, tak si myslím, že to už není niekto, kto to urobil len preto, že má dobré srdiečko a strašne tomu verí. Hej, tam ako za tým musí byť nejaký účel. A ja si myslím, že keď je to dobrá vec, akože, ja neviem, berem to podľa seba, ak by som dal na nejakú dobrú vec, akože 5 000 eur, prečo by som mal s tým problém, že sa moje meno zverejní, viete, to je štandardná vec. A ešte vám doplním, že akurát dnes ráno som ešte riešil, lebo úrad vlády je partnerom aj vo vzťahu k Európskej komisii pri pripomienkovaní správy o právnom štáte. A dnes vlastne tá správa sa pripravuje v priebehu celého roka, tak ako sa schvaľuje legislatíva, tak akože sa tieto veci komunikujú. A prišla otázka z Európskej komisie a vlastne budúci týždeň budeme pripravať nejakú odpoveď, že prečo sa ten lobbying neschválil. Čiže tu je dopyt zo strany Európskej komisie, aby ten lobbying bol upravený. Úrad vlády čo môže, jeho maximálna možnosť je, že zabezpečiť alebo zúčastňovať sa na predložení v Národnej rade. To, že sa Národná rada už rozhodla inak, v našej moci nie je, ale to absolútne potvrdzuje, že ten lobbying je tá žiadaná úprava z európskeho priestoru a Hlas si zobral za svoje, že príde so svojou úpravou. My na to budeme čakať a samozrejme v tej práci pôjdeme ďalej. My sme neskončili, pretože ten zákon momentálne, ak teda ho pán prezident podpíše, pôjde do života. Budeme sa pozerať, ako funguje, ako je účinný, ako je efektívny a možno prídeme s vylepšeniami, možno nám ukáže nejakú novú cestu, možno ho budeme musieť vylepšiť, možno niekoho trafíme, koho sme trafiť nechceli. My máme otvorenú myseľ, nie sme v tomto akože s krvavými očami, ale cieľ máme jasný a to je ochrana kvality demokratickej súťaže v nasledujúcich parlamentných voľbách. Tak za mňa ten vlastne reguláciu v lobbingu nie je nič zlé, lebo ten lobbying sa deje tak či tak. Presne tak. Preto majú aj reguláciu v lobbingu, oni majú register lobbystov v Bruseli, majú aj niečo obdobné vo Washingtone či v Moskve. Kopec slovenských mimovládok, Globsek a ďalší sú zaregistrovaní pri Európskej komisii ako lobbysti, preto nechápem, prečo by mali mať problém byť zaregistrovaní ako lobbysti na Slovensku. Len to je tá ich dvojtvárnosť. Pokiaľ treba hovoriť a kázať o transparentnosti politikov a všetkých ostatných, tam sú prví v rade. Ale keď sme otočili to zrkadlo na nich a hovorili, dobre páni, tak poďte nám príkladom, poďte od seba, zrazu ideme ich šikanovať, terorizovať, umlčiavať, vraj ich ideme umlčiavať. Nič v tom zákone nesmeruje k tomu, že by sme niekomu niečo zakazovali. Všetci môžu robiť všetko to, čo robili doteraz, úplne naplno. Len to bude transparentné, prípadne pomenované, prípadne overované a kontrolované. To je celé. A napríklad ten argument, že teda politikov kontrolovať áno, mimovládny sektor kontrolovať nie, tak a argument založený na tom, že teda politici sú tí, ktorí majú moc, tak ako ja by som možno ľuďom, ktorí toto tvrdia, odkázal, že OK, ale pokiaľ politici majú moc majú aj mimovládky, pretože ak sú oni schopné mobilizovať obrovské masy ľudí, vytvárať tu narratívy, ktorým veľa ľudí, najmä mladých, nekriticky dôveruje. A keď sa pozrieme na ten narratív, napríklad súčasná vláda proruská, ťahá nás na východ, tým pádom ergo zákon musí byť automaticky proruský. No to je... Vytvorili si takú dehonestačnú pečiatku. Presne, ak si povedal na začiatku. Že všetko, čo je zlé, označíme za ruské, pretože je to spojené samozrejme s vojnovým konfliktom na Ukrajine. A takto budeme kádrovať či rozhodnutia, či zákony, či politikov, či ľudí, ty si taký, onaký. Jednoducho my na túto hru nehráme.
A preto ideme argumentačne, ideme vecne a preto sme aj reagovali na to aj uznesením Národnej rady, kde sme to principiálne odmietli ako ruský zákon, kde je to absolútne jasne vyargumentované a ja som nepočul jednu spätnú väzbu, ktorá by povedala niečo iné, že toto ustanovenie je inšpirované alebo motivované ruskou nejakou legislatívou. Pravím, čistá politika z ich strany a zase len ďalšie potvrdenie toho, že robia politiku a nerobia tú verejno prospešnú činnosť, ktorou sa hlavne teda zaštíťujú. To je, čo mne napríklad ľudsky najviac vadí, že sa tvária, že robia úžasné veci, tí, ktorí najviac kričia, a pritom tí boli založení, vytvorení a hlavne fungujú a najväčšiu časť svojho pôsobenia venujú vlastne ovplyvňovaniu verejnej mienky a robeniu politiky na Slovensku. A pomenovanie ruský zákon je normálne trojnásobné počerknutie tejto vety. No a teoreticky, keď už sme boli teraz pri zlom Rusku, ja by som odletel do úžasnej Ameriky a konkrétne k jednému úžasnému prozápadnému politikovi, ktorého začína riešiť Európska prokuratúra. Reč je o pánovi Jaroslavovi Naďovi. A v poslednom týždni bolo viacej takých mediálne zaujímavých trestných stíhaní. Bol tu pán Naď, Bombic a pán Šeliga. Tak s kým začneme? Môžeme s tým Naďom, ako si vravel. No, tak to sa tam vlastne, akože on tvrdí, že jeho Európska prokuratúra stíha preto, lebo pracovníci Najvyššieho kontrolného úradu boli oklamaní ministerstvom obrany a že on proste spravil všetko podľa zákona, že on akože to myslel dobre, že on neoklamal celý národ tým, že dal aj 300, že dal migy, že dal tú muníciu na Ukrajinu. Ja si myslím, že treba pochváliť Igora Melichera na ministerstve obrany ako štátneho tajomníka, ktorý si to zobral za svoju tému a ide v tom absolútne pedantne a precízne vo vzťahu k orgánom činným trestnom konaní. Odovzdal za ministerstvo obrany maximum, čo mohol. Aj s kvalifikovaným akože právnym zázemím. A už je to na orgánoch činných trestnom konaní. Ja len z tej správy, ktorú som čítal Najvyššieho kontrolného úradu, kde sa konštatuje objednávanie munície, myslím si, že to je 26.2.22 a vlastne 2 dní na to už vlastne tá munícia bola odovzdaná bez toho, aby to vôbec niekto prevzal na slovenskej strane, čiže kúpim a rovno dám. Absolútne evidentná škoda spôsobená v Slovenskej republike. Trošku zvláštne, že v tomto štádiu tak neskoro a tak hlučne do toho vstupuje Európska prokuratúra. Ja len dúfam, že to nie je na to, aby sa z toho nič nestalo, ale na to skôr, aby akcelerovali procesy v tomto spektre, pretože to myslím, všetci vedia, že máme problém trošku s liknavosťou našich orgánov činných trestnom konaní a my sme boli za to veľmi kritizovaní, že sa k týmto veciam vyjadrujeme, pretože k činnosti orgánov činných trestnom konaní sa vraj nesmieme vyjadrovať. Neviem, kde to je zachytené. Pokiaľ máme slobodu slova a platí, tak môžeme komentovať, ak sa nám niečo páči alebo nepáči, aj z takého laického pohľadu a potom aj samozrejme z právneho pohľadu, čo by mala robiť odborná verejnosť. A keď obzvlášť sú zverejňované rozhodnutia aj špecializovaného trestného súdu, kde sa konštatuje nejaká liknavosť OČTK, tak to treba povedať náhlas. A mali by tieto veci buď vysvetliť, alebo vyliečiť, to poviem takto. Pán Naď tam má toho oveľa viac. Ja len poviem, že aj úrad vlády odovzdával záznamy z priebehu vlád, kde sa odovzdávali tie stíhačky, kde sa odovzdávalo S-300 a už aj pán Sulík vtedy povedal, že pán Naď nás na vláde oklamal. Hej. Že je zabezpečená protivzdušná obrana a tá zabezpečená nebola. Bola zabezpečená len do času a dnes sme v takom stave, akom sme. Musíme si všetky tieto veci kupovať na novo. Všetko nám to ide do deficitu, všetko to musíme kryť zo svojho. A aj tie európske mierové programy, ktoré boli predávané ako vše riešiace, nie sú až v takom rozsahu, aby nám to 100% kompenzovali. Takže my za stranu Smer, to teraz poviem, chceme počuť odpovede. Ak tu Najvyšší kontrolný úrad konštatuje, či hovoríme o covide, či hovoríme o vakcínach, či hovoríme o momkách, či hovoríme o zbraniach, chceme počuť jasné, zrozumiteľné odpovede verejnosti. Pretože aj či hovoríme o porušovaní základných ľudských práv, samozrejme. Však to boli aj nálezy ústavného súdu v princípe z tohto obdobia. Ak tu niekto niečo povie, z úrovne Najvyššieho kontrolného úradu OČTK na to musia dať odpoveď.
Bez toho to nejde. Potom nemôžeme chcieť od verejnosti, aby mala dôveru v orgány činné v trestnom konaní. A rovno aj premostím, v týchto vážnych veciach po roku, už viac ako pol, nemáme stále odpovede. Stále nemáme odpovede, stále sú tu také, akože vyšetruje sa, prezisťuje sa, operatívne sa dávajú dokopy nejaké informácie v poriadku, ale ten tlak zo strany verejnosti je enormný. Enormný, my sme rovnako nespokojní, pretože tak, ako to je spísané v tých protokoloch Najvyššieho kontrolného úradu, tak sa to javí ako hotové veci. A OČTK sa k tomu tak nejako nestavia. Čiže to je to, po čom voláme. Väčšej komunikatívnosti a informovanosti verejnosti, napriek tomu, že rešpektujeme neverejnosť prípravného konania. No ale zároveň máme tu veľmi aktívnu pôsobnosť orgánov činných v trestnom konaní vo vzťahu k verejným prejavom. Veď vy ste zachytili asi, že čo si zlízol úrad vlády za to stanovisko k tomu exponovanému stíhaniu pána Bombica. No my áno, ale možno diváci nie, tak kebyže to vieš troška zhrnúť. Áno. Veď to bolo cez veľkonočné sviatky, kde vlastne bol zadržaný a bol zobratý, alebo teda bol spracovaný návrh do väzby. Je pre mňa smiešne, že všetky médiá to komunikujú, označkovávajú ho ako extrémistu, vysvetľujú verejnosti, kto to je, čo to je, ako to je. Nie je tam žiadne rešpektovanie prezumpcie neviny. A napriek tomu, že ja s pánom Bombicom nemám žiadny vzťah, nesledujem ho ani na sociálnych sieťach, vo veľa veciach absolútne mi je proti srsti jeho vyjadrovanie, ale to neznamená, že my ako verejní funkcionári a predstavitelia a politici máme držať bobrika mlčanlivosti a nevyjadrovať sa k veciam, ak sú politicky a mediálne exponované. Tak, ako som povedal, aj úrad vlády je spolu komunikátor vo vzťahu k Európskej komisii ku správe o kvalite právneho štátu. Ja si myslím, že toto bude súčasťou nejakého budúceho komunikovania nášho s Európskou komisiou. A práve preto je úplne legitímne, že úrad vlády sa k tejto veci môže vyjadriť, pretože vlastne aj po našej takej aktivite z minulom roku, keď sme konfrontovali tú správu o právnom štáte na Slovensku, ktorá bola zložená z článkov z denníka NSME a Aktualit. Vlastne Európska komisia prehodnotila a vlastne opravuje celú správu z 24. roku. Takže ten prípad je veľmi, veľmi exponovaný a ja by som aj poslucháčov a divákov odkázal aj na dobrý rozhovor Davida Lindnera, pretože bohužiaľ sa tá kauza presunula z roviny právnej do roviny politickej, kde novinári aj mimovládny sektor vytvoril obrovskú spoločenskú objednávku a tie súdy veľakrát sa obávam podľahnú, pretože oni povedia, že a čo sa mám nechať linčovať a vláčiť médiami a príjmu také rozhodnutia, aké príjmu. Pre mňa je šokujúce vlastne aj vyjadrenie špecializovaného trestného súdu, ktorý konštatuje liknavosť v tomto prípade. Ak je niekto extrémista, tak nech ho odsúdia. A nech tu netraumatizujú celú spoločnosť tým, že nám tu vysvetľujú a nám tu dávajú jeho nejaké prejavy. Potom je tu zase druhá strana, ktorá tu dáva prejavy poslanca z Progresívneho Slovenska, ktorý tam hajluje a tak ďalej. Tak urobme v tom poriadok. Áno, pán Sabo. Tak urobme v tom poriadok a nech tu niekoho, koho 3 roky sa mi zdá, že doháňali, bol v Anglicku a sa tam viedlo to konanie o vydaní a nevydaní a tak ďalej. Ak spáchal trestnú činnosť, tak nech ho orgány činné v trestnom konaní a súdy odsúdia. Ale tak, ako som navnímal to ostatné rozhodnutie Najvyššieho súdu, kde za nenávistný prejav, ktorý nebol označený za trestný čin, sa človek dostane do väzby, tak to je novum, ktoré som zvedavý, ako sa s tým popasuje ústavný súd z hľadiska slobody slova, pretože ja si myslím, že to je dôležité pre slovenskú demokraciu. A napríklad aj v tomto kontexte ja osobne, politicky, nesúhlasím s tým, že sa tu stíha pán Šeliga za svoj politický prejav, pretože toto sú veci,
1000-krát nesúhlasím ani s jedným, ani s druhým. Ale s týmito vecami sa máme vysporiadať verbálne a politicky, aj mediálne. Máme ich odsúdiť, máme ich označiť za niečo, čo nemá čo robiť v mediálnom priestore a už vôbec nemá byť šírené. Ale za to tých ľudí, akože na to tých ľudí použiť trestné právo a kriminalizovať, veď tam sú aj judikáty Európskeho súdu pre ľudské práva, že kriminalizovať verbálny prejav, ktorý nie je trestný čin, je v rozpore s ľudskými právami, je absolútnym potvrdením, že máme tu vážny problém. Samozrejme, že tie prejavy mne sú absolútne nesympatické. Principiálne ich odmietam a nestotožňujem sa s nimi. Ale spravodlivosť, tak ako poznáme symbol spravodlivosti, že v jednej ruke drží meč, v druhej váhy a má zalepené oči. A tie zalepené oči slúžia na to, že ja sa nemám pozerať na to, koho súdim, ale mám sa pozerať na skutky, ktoré sú predmetom. A keď ich najvyšší súd označí nie za trestné činy a niekto skončí vo väzbe, tak ja sa bojím, aby sme tu z toho nemali precedens. Ja sa politicky obávam, ak by som to dal do nejakej politickej hyperboly, že pán Šeliga má tiež skončiť vo väzbe, ak by náhodou spravil znova nejakú tlačovú konferenciu a bude tam šíriť nejaký nenávistný prejav, tak to je akože to je taká nebezpečná vec pre všetkých nás, ktorí sa verejne vyjadrujeme, aby sme veľmi, veľmi zvážili, že či budeme niečo alebo nebudeme niečo komentovať. Ja si myslím, že ak sme vyspelá demokracia, alebo chceme byť vyspelou demokraciou, tak s týmito vecami sa musíme vedieť politicky vysporiadať. A umlčievanie a trestné právo pre mňa nie je cesta. Určite, akože... Obzvlášť, ak daný čin nie je označený ako trestný čin ani zo strany najvyššieho súdu. Ako k tomuto ma napadá v podstate... Teraz, ako bola tá ruská operná diva. Netrebko. Ja viem, že lebo som počul ten akože slogan, čo skandovali vlastne... Netrebko nám netreba. Áno, presne toto. Áno. Tak vlastne tamto rovnok sa strana Ukrajiny vyjadrovala k tomu takým štýlom, že ona ešte neodsúdila ruskú inváziu na Ukrajinu a politika zasahuje do kultúry, v tomto prípade to úplne v poriadku, nevadí to nikomu, keď sa toto deje, alebo by sa to mohlo diať zo strany slovenského ministerstva kultúry, tak vtedy je to strašný problém, ale anyway. Určite súhlasím s tým, že kriminalizovať niekoho za jeho vyjadrenie názoru, ako poďme debatovať. Toto podľa mňa slovenská spoločnosť je tak polarizovaná, že... To bude len prehlbovať. Ja ešte doplním a naviažem, lebo si mi spustil myšlienku, že oni ho chceli umlčať, dali ho do väzby a si myslia, že týmto je akože prípad vyriešený. Sústredili na neho aj v mojom okolí. Každý, že kto je ten Dani Bombic či Dani Kolár? Takú popularitu mu vyrobili. Presne dosiahnu, ak nesúhlasia s jeho názormi. Tak dosiahli presný opak. Ak orgány činné v trestnom konaní považujú jeho konanie za trestné, tak ho majú odsúdiť čo najrýchlejšie, ak sú tam tie závery také jasné. A nie traumatizovať aj spoločnosť tým, že niekoho dám do väzby za to, že verbálne spáchal nejaký trestný čin. Nedáva mi to logiku. Nech mu zakážu používať sociálne siete, ale obmedzovať niekoho na osobnej slobode mi príde absolútne... Samozrejme sme v rovine akože právnej teórie, ale ja si myslím, že toto nie je správna cesta, ako sa vysporiadavať s ľuďmi, ktorí akože páchajú v tomto smere. Ja keď sa na to pozriem laicky, tak ľudia majú radi martírov. Jednoznačne. V podstate... Ale aby som doplnil, tak najvyšší trestný súd ho teraz... Najvyšší súd, áno. Najvyšší súd, áno. Tak. Špecializovaný ho oslobodil predtým. Áno, a potom išiel na najvyšší nevzal, súd. Pretože konštatoval, že potom, čo 3 roky ho cez medzinárodné zatýkače doháňali v Anglicku, on prišiel na Slovensko, dali mu náramok a mali čo najrýchlejšie vlastne urobiť všetky procesné úkony smerujúce k tomu, že ak teda sa potvrdí jeho trestná činnosť, mal by byť obžalovaný a mal by byť odsúdený. Ale za 2 mesiace, čo bol na Slovensku, vlastne neurobili s ním žiadny úkon. A tam skonštatoval ten sudca špecializovaného trestného súdu,
že máme OČTK liknavé a nič neurobili. A to nemôže byť dôvod na to, aby človek skončil vo väzobnom stíhaní. Pričom väzobné dôvody veď sú známe. Buď obvinený pokračuje v trestnej činnosti, snaží sa ovplyvňovať, alebo hrozí jeho útek. Tak ja som študoval právo, ale ani jeden z týchto možností mi tu nezapadá. Oni mu zakázali pokračovať v nenávistných prejavoch. No len nenávistný prejav nikde nie je definovaný. Čiže je tam veľká miera vlastného výkladu, že čo je ešte akceptovateľné a čo už nie je akceptovateľné. A keď ja neviem, základnou vlastnosťou zákonov majú byť ich zrozumiteľnosť pre tých, ktorí ich majú dodržiavať. A ak ja neviem, veď takto. Ideme sa pozrieť na Facebook, ideme sa pozrieť na nejaké facebookové stránky politicky aj napríklad predstaviteľov Smeru, alebo ich inboxy, aké správy im chodia. Veď potom tu budeme brať ľudí jedného za druhým do väzby. To jednoducho nie je cesta. My sa s týmito vecami musíme vysporiadať. Áno, pokiaľ to prekročí nejakú hranicu akceptovateľnú a hlavne hranicu trestného zákona, bez debaty. Ale keď to najvyšší súd neoznačí za trestný čin, ale označí to za nenávistný prejav a za to toho človeka vezme do väzby, tak ja by som rád v tomto poznal názor ústavného súdu, čo na toto povie. Preto zase opakujem, aj ten pán Šeliga hovoria o podnecovaní. Ja som si vypočul tú časť. Také mi to príde nejaké akože prehnanie aktívne, že tie orgány činné v trestnom konaní ako keby nám tu sa snažia vykázať nejakú činnosť. Máme tu vážne veci z obdobia covidu, ktoré nie sú zodpovedané a potom tu máme veci takéto, ktoré sú ako keby vyrobené na politickú objednávku alebo teda na mediálnu objednávku, pretože predtým, ako prišla celá tá téma jeho vzatia do väzby, bolo to, myslím, že to aj písali, že to je 83 článkov v priebehu 2 týždňov, kde sa snažili upozorniť na to, že, akože, že čo robí a snažili akože naplniť ten nenávistný prejav. Politicky vidíte, ako nás pranierujú za to, že sme sa k tomu vyjadrili. To sa k tomu nesmieme vyjadrovať. My sme sa niekoho zastali. Nie, my sme sa zastavili slobody slova a spravodlivosti. A spravodlivosť má byť na Slovensku slepá. Nemá posudzovať skutok podľa jeho páchateľa. A to je asi ten základný rámec, pretože ak budeme ticho, ak sa budeme báť ozvať, tak potom to dojde aj pred naše dvere. Médiám by som odkázal, že vlastne keď sa Matovič 2023 vyjadroval k trestným stíhaniam, to im nevadilo. A hlavne akože cením si, že ty si vlastne sa vyjadril, že ty nesúhlasíš, alebo podľa teba sú OČTK proaktívne, čo sa týka Juraja Šeligu. Opäť takéto niečo v roku 2023 by nezaznelo z vtedajšej vládnej väčšiny, že tu OČTK ste opozičných predstaviteľov ich naopak v tom podporovali. Bol to ich vládny program, by som aj povedal. Dobre, ďakujeme ti, že si prišiel. Čas už nás nepustí. Bolo to super. Myslím Díky si, za pozvanie. Veľmi dobrá diskusia. Vážni diváci, vážni poslucháči, tešíme sa na vás pri ďalších epizódach, tak to poviem. Do ďalších epizód. Dneska nemám nejaký svoj deň. Moje meno je Tobiaš Longavera, som ňou tu sedel Jakub Slašan a našim dnešným hostom bol vedúci úradu vlády Slovenskej republiky Juraj Gedra. Díky za pozvanie. Pekný deň. My ďakujeme.